80. výročí konce druhé světové války a vítězství spojenců přináší celou řadu vzpomínkových akcí. Na mnoha z nich si připomínáme hrdinství vítězů a vzdáváme jim hold a úctu. Mauthausen je trochu jiný. Tady si především připomínáme oběti nacistického barbarství. V tomto koncentračním táboře bylo zavražděno mnoho občanů tehdejšího Československa, ať to byli Češi, Slováci, Židé, nebo také čeští a moravští Němci. A byli to lidé mnoha různých politických přesvědčení, mnoha profesí, reprezentující všechny vrstvy naší společnosti. Všichni dohromady nám připomínají cenu, kterou Evropa musela zaplatit za to, že v její velké části vládly nekrátkou dobu autoritativní režimy. Já bych vám všem chtěl poděkovat za to, že si společně můžeme přes rozdílnost našich politických přesvědčení připomenout ty oběti a také jejich odkaz. Spoločne sme si prišli pripomenúť oslobodenie koncentračného tábora Mauthausen a zároveň ukončenie jednoho z najnehanebnejších, najkrutejších a najbolestivejších období v ľudských dejinách. Na tomto mieste bolesti si opäť po 80 rokoch pripomíname, aké tragické dôsledky môže mať to, ak sa nenávisť, neznášanlivosť, cynizmus, neúcta a slovné násilie pretransformujú a nájdu si cestu aj do verejného života či politického priestoru. Ak sa spoločnosť dá úcty k rešpektu voči druhým, práva a spravodlivosti, morálky a ľudskej dôstojnosti. Ak sa toto všetko ospravedlňuje propagandou národnej, rasovej, politickej či náboženskej výlučnosti a nadradenosti. Aj toto miesto nám pripomína, ako rýchlo sa môže šírenie nenávisti zmeniť na fyzické násilie voči nepohodlným osobám, skupinám ľudí bez rozdielu rasy, náboženstva, presvedčenia, povolania či politickej príslušnosti. Stojíme na mieste, ktoré sa nám prihovára nad priestor a čas. Minulosť sa prihovára našej súčasnosti. Nielen spomienkou na obete neľudskosti, ale aj výzvou. Výzvou odsúdiť každý prejav nenávisti, neznášanlivosti a netolerantnosti. Odsúdiť všetky spôsoby a postoje a prejavy, ktoré majú potenciál potláčať základné práva, slobody a šliapať po ľuďoch a ľudskej dôstojnosti. Takýchto momentov je dnes vo verejnom živote a na sociálnych sieťach bohužiaľ veľa. Príliš veľa. Než aby sme pred ním mohli zatvárať oči a byť voči nim ľahostajní. Prechod z virtuálneho sveta do reálneho je neraz veľmi ľahký a rýchly a nenávistné prejavy majú vážny dopad na život jednotlivcov, celú spoločnosť, obce, mestá a regióny, aj celé štáty. A na to, v akej atmosfére žijeme, môžeme rozmýšľať aj na tomto mieste. Je nesmierne dôležité, že sú tu s nami aj študenti a mladí ľudia, ktorí sú dnes vystavení vplyvu dezinformácií, falšovaniu dejín či relativizovaniu zločinov minulosti. Je to príležitosť aj pre dnešnú mladú generáciu hlbšie si uvedomiť, čo všetko sa dialo v minulosti, znútorniť si odkaz na tieto kruté historické skutočnosti a odovzdávať tento dotyk s minulosťou ďalej. Strašelne, odstup, brať.